Aleluja, ako vlastný veľkonočný spev, bohato zaznieva najmä vo veľkonočnom období, no okrem pôstneho obdobia doprevádza liturgiu po celý rok a vtláča kresťanskému životu pečať veľkonočnej radosti. Keď sa pominula sobota, na úsvite prvého dňa týždni prišla Mária Magdalena a iná Mária pozrieť hrob. To nastalo veľké zemetrasenie, lebo z neba zostúpil Pánov anjel, pristúpil, odvalil kameň a sadol si naň. Jeho zjav bol ako blesk a jeho odev biely ako sneh. Strážni si strmuli od strachu z neho a ostali ako mŕtvi. Anjel sa prihovoril ženám: vy sa nebojte. Viem, že hľadáte Ježiša, ktorý bol ukrižovaný. Nie do tu, lebo vstal ako povedal. Poďte, pozrite si miesto, kde ležal. A rýchlo poďte povedať jeho učeníkom: vstal z mŕtvych a ide pred vami do Galileje. Tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. Rýchlo vyšli z hrobu a so strachom i s veľkou radosťou bežali to oznámiť jeho učeníkom. A hľa, Ježiš im išiel v ústretí a oslovil ich: pozdravujem vás. Oni pristúpili, objali mu nohy a kláňali sa.
Tu im Ježiš povedal, nebojte sa, choďte, oznámte mojim bratom, aby šli do Galilei, tam ma uvidia. Počuli sme